V areáli technických služieb mesta Liptovských Hrádok v katastri obci Potureň sa v období najväčších horúčav opravovali strechy všetkých budov. V minulom roku sme zistili, že nám na technických službách zateká strecha, respektíve na strope sa nám začali objavovať také mokré škvrny. Pracovníci technických služieb začali sami riešiť také lokálne malé opravy, ale tohto roku sme počas zimy zistili, že tie opravy budú vo väčšom meradle a museli sme pristúpiť k celkovej rekonštrukcii strechy, pretože už bola celá strecha poškodená. A tohto roku vlastne sme začali opravu tej strechy prostredníctvom odboru životného prostredia a výstavby, ktoré nám vysúťažili firmu a aj zrealizovali nám celú opravu. Momentálne prebieha rekonštrukcia štyroch plochých striech budov technických služieb. Jedná sa o ploché strechy, ktorých hydroizolácia je vyhotovená z asfaltových pásov, ktoré sú značne zdegradované, poškodené. Do budov administratívy, ako aj garáží, zateká voda. Predmetom stavebných prác je vyhotovenie novej hydroizolačnej vrstvy z PVC folie, pod ktorú pôjde geotextília. V rámci týchto prác sa upravujú aj atiky, vyspraví sa aj komín. Verejné obstarávanie vyhrala spoločnosť Izovia so sídlom v Liptovskom Mikuláši. Zákazka bola vysúťažená v sume necelých 28 000 eur z DPH, doba realizácie 45 dní, čo je cca do polky júla. Dodávateľská firma začala práce realizovať 31. mája 2021 a podľa zmluvy mali byť ukončené do 14. júla 2021. Plánovaný termín ukončenia opravy striech dodávateľská firma dodržala a pri pohľade na dielo z vrchu sa dá predpokladať, že práce boli urobené kvalitne. Ingrid Pavlíková, Televízia Liptovský Hrádok.